Netají sa veľkou ambíciou a cieľom získať malý kryštálový glóbus práve v tejto disciplíne. Veď navyše je to majsterka sveta, ešte z Åre 2019, práve z obrovského slalomu. Potenciál rozhodne obrovský, evidentný, jasný. Porovnávame to s fenomenálnou Larou Gutovou-Beramiovou, pretože nemusíme byť nejako zvlášť sklamaní z tej straty, ktorú má v tejto chvíli na Švajčiarku, pretože naozaj Gutová-Beramiová predviedla niečo absolútne fenomenálne. To sa bude ťažko prekonávať nielen Petre Vlhovej, ale aj ďalším pretekárkam, vrátane jasnej víťazky prvého kola Brignoneovej. Aj ona to rozhodne bude mať viac ako ťažké. Petra Vlhová zatiaľ takisto vynikajúca jazda. Klobúk dolu najmä v súvislosti s tým, ako mala skomplikovaný ten záver prípravy, aj keď začiatok prípravy v Južnej Amerike bol vynikajúci. Potom to skomplikovala choroba, ale Petra Vlhová vynikajúce druhé kolo, aj keď na Laru Gutovú-Beramiovú to zrejme stačiť nebude, ale na druhé miesto to bude stačiť bohato. Petra Vlhová je napokon iba tesne o 14 sekundy druhá. Ten záver zvládla lepšie v porovnaní so Švajčiarkou, ale napokon to nestačí. Aj tak je to vynikajúce. Bravo, Petra. Ešte to nie je istota pódia. Ale mohlo by to stačiť. Rozhodne jazda, ktorá znesie aj veľmi prísne kritériá. Petra nebude horšie ako štvrtá. To v tejto chvíli vieme s istotou. Ale veríme, že to bude lepšie.